Vážení diváci, i keď sa už naplno rozbehol nový školský rok, vrátime sa napriek tomu ešte na koniec jedného školského roka predchádzajúceho. Spoločnosť počas dnešného vysielania našej relácie nám budú robiť žiaci základnej umeleckej školy zo Žarnovice, konkrétne jej absolventi zo školského roka 2010-2011. Vo vtedy končiacom školskom roku chodilo do Zušky 283 žiakov do hudobného, výtvarného, tanečného a literárno-dramatického odboru. Nikto z nich neprepadol, s vyznamenaním ich prospelo 199. Absolventi školy sa predstavili verejnosti na absolventskom koncerte 8. júna a filmový záznam z neho sa práve začína. Príjemné odpoludnie, vážení rodičia, vzácni hostia. Dovolte mi, aby som vás privítal dnes tu v tejto nádhernej sále na absolventskom koncerte žiakov základnej umeleckej školy hudobného a výtvarného odboru. Je mi cťou privítať medzi nami za zriadovateľa pani viceprimátorku, inžinierku Alenu Kazimírovú a taktiež pána primátora Kamila Danku, ktorý príde o čosi neskôr, ale slúbil, že príde. A taktiež mi je cťou privítať medzi nami našu bývalú pani riaditeľku Beatku Ščarbovú. Thank you.
V stredu 8. júna 2011 popoludní sa v kultúrnom dome v Žarnovici uskutočnil absolventský koncert žiakov Žarnovickej základnej umeleckej školy. 6 absolventov výtvarného odboru vystavovalo vo vestibule svoje akési záverečné práce. Riaditeľ školy Patrik Gondko ich predstavil divákom v hľadisku spolu s 15 absolventmi hudobného odboru. Hudobníci, viackrát so sprievodom pedagógov, sa potom postarali o program koncertu. Najväčšie zastúpenie mali v ňom klaviristi Alexandra Bieliková, Iveta Treščáková, Bianka Belanová, Alena Kazimírová, Michaela Čierna, Lucián Gondko a Igor Eržiak. S hrou na flautách, či už priečných alebo zobcových, sa predstavili Lucia Sitárová, Dominika Šaligová, Janka Oslancová, Šimona Štefanová a Kristína Žiaková. Na akordeóne zahrala Viktória Tužinská. Dôkazom, že v hudobnom odbore sa vyučuje aj spev, boli vystúpenia Kataríny Srnkovej a Brigity Holendovej. Posledne menovaná vystupovala ešte raz, okrem spevu aj s hrou na gitare. Súčasťou koncertu bolo na jeho konci odovzdávanie vysvedčení a odmeňovanie účastníkov koncertu. Veľmi pekne poďakujem našim absolventom.